Vosker. Noční archív. Tak, ovečky, teraz pomedzi pekne jedna za druhou. A ty, Brčko, nerob sa, že ma nepočul. Ja sa zatiaľ pozriem, ako sa majú kvietky v našej záhradke pod skalou. Nie, Brčko, nie, tam so mnou nemôžeš ísť. Baran býval odjak živa zlý záhradník. Jaromíl! Čo nového, princezničky moje voňavé? Tebe, Ružička, plôtik, čo chvíľa nebude stačiť. A ty, sirvotka, prečo skláňaš hlavku? Hneď ťa trochu pokropím. A ako sa máš ty, divozel? Už si zvykol na nových susedov? Jaromíl! Aj prvosienka je tu, aj bodliak. Budeš mať toľko kamarátov, že si na vyprahnutú luku ani nespomenieš. Jaromíl! Hľadáte ma, otec? Čo nepočuješ? Vykrikujem ako v lese či na jarmoku a chlapčisko pastierské sa ani neobzrie. Nepočul som vás. Lebo máš v hlave samé hlúposti. Zhovára sa nahlas ovcami ako dáky čudák. A keby len to, aj zo všelijakou vtáčou háveďou a s kvetmi diškuruješ. Privráva sa kadejakej sedmokráske a paline, ako by ti tie rozumeli. Pochábeľ, aký si. Ale oni mi naozaj rozumejú, otec. Čo to táraš? Kto to kedy počul, aby nejaký šafrán či poniklec rozumel ľudské reči? Choď povedať tamto na úvrať kmotrovi, že kvety vedia hovoriť. Čo ti na to povie? Ja im rozumiem. A ja ti zasadám poza uši. Veď budeš ľuďom na posmech. Čo nevidieť bude z teba mládenec a pozri, čo robíš. Pasieš ovce, jedného barana a piple sa s kvietkami. Vieš čo? Pôjde sa priúčať užitočnej robote. A čo je to užitočná robota, otec? Robota, ktorá prináša osoch. No, pozri, mohol by si byť uhliarom, ako ja. Nie, ja by som bol radšej záhradníkom. Záhradníkom? No, žil by som medzi kvetmi. Hej, dnes rozváňajú a zajtra zvednú. Zo semienka však vykričí nový kvietok, keď ho zasadím do vyhriatej zeme. To je predsa radosť a krása. Z krásy sa ešte nikto nenajedol. Ale človek sa nenarodil iba preto, aby jedol. Ešte ti mlieko tečie po brade a už chceš rozumy rozdávať. Vyberiem ti prácu podľa toho, čo uznám za dobré. Prečo si nemôžem vybrať tak, aby som bol šťastný? Šťastný. A vieš ty, čo je šťastie? Plné vrecko. No, pre niekoho možno. Ja však budem šťastný, ak mi dovolíš stať sa záhradníkom. Budeš robiť to, čo ti rozkážem, alebo pôjdeš, kam ťa nohy ponesú. No vidíš, ako som pochodil, čeriedočka moja kučeravá. Darmo gúľate očami. Dnes vás Brčko sám zavedie domov. Ja nepôjdem. Nemôžem. No čože hľadíš ako splašený? Veď sa ti vrátim. Len čo sa trochu po svete poobzerám. Jaromír!
Ovce sa ti zatúlali. Kdeže, kmotrík? Domov si vykračujú. A ty kamže, kam? Otec ma poslal do sveta. Už aby som sa priznal, dačo som začul. A čo myslíte? Ktorý z nás dvoch mal pravdu? Už to ti je, chlapče, ťažko rozsúdiť. Aj otec má pravdu, keď myslí na zadné kolieska. Ale aj teba chápem, že chceš robiť to, čo sa ti žiada. A kdeže máš namierené? Neviem, kmotrík. Otec povedal, aby som šiel, kam ma nohy ponesú. Tak ti želám, aby sa ti dobre vodilo. Aby si cestou to svoje šťastie stretol. Stačilo by mi stretnúť dobrého človeka. Alebo nájsť tichý kútik na medzi, kde rozvoniava materina dúška. Kde človeku nebude clivo za domovom. Ty si môžeš vyspevovať škovránok. Máš svoje hniezdo. Nevieš, čo je to smútok ani všelijaké ľudské trápenie. Veď ty si Pinka. Alebo Čížik? No teraz zase vyzeráš ako Červienka. Alebo že by Strnátka? Počkaj, pozriem sa ti pekne zblízka na tvoje meňavé perie. Tak čo vlastne si? Pipíška či stehlík? A prečo mi jednostaj krúžiš okolo hlavy? Nemám dnes vo vrecku ani omrvinku. Trilkuješ, ako by si sa bál. Alebo ťa niečo bolí? Ukáž. Dodebal ťa luniak? Či si ťa mačka vystriehla? Nič to. Nič. Priložíme lístok z koroceliu a zasa bude dobré. Tak. Leď si teda k svojim. Nechceš? Prečo? Ty mi chceš povedať, aby som šiel za tebou? Nemôžem. Musím ísť do sveta. Tam, kde ma ty vedieš, cesty nie. Ale predsa? Štrbina v skale. Len leď. Skúsim sa ňou prepchať. Kam si ma to zaviedlo, vtáčatko? Či som vari zaspal? A to všetko sa mi iba marí. Meňavé vtáča, skaly a teraz... Je to záhrada či sen? Krásna sa človeku v očiach mení. Hádam sa, len nebojíš. Bodaj by nie. Keď hovorím zo sna, ešte sa aj počujem. Ale ty nespíš. Kto sa mi to teda prihovára? Nikoho nevidím. Pozri sa pozorne na záhon. Na ktorý? Na ten, kde sú žlté narcisy. Ty si ma volala, dievčinka? Áno, Jaromil. Odkiaľ poznáš moje meno? My vieme o ľuďoch všetko. Kto my? Ja a moje sestry, naši pomocníci. Všetci, čo žijeme v tejto záhrade. To nie je záhrada, to je raj. Prečo raj? Veď tu kvitnú také isté kvety, ako u vás na lúkach. Tu ich je 100-krát viac. A všetky kvitnú naraz. Šafrán, horec, hyacint, ľalia, zvončeky, tulipány, narcisy, rúže, králiky, maky. Koľko farieb. Oči možno na nich nechať. A vôňa, a sa z nej hlava točí. Pozri sa na tie kvety. Usmievajú sa. Lebo vedia, že ich máme radi. A kríky, stromy, vtáci, motýle. Na zemi nie sú také pokojné a bezstarostné. Vedia, že im nikto neublíži. Preto sme tu všetci takí šťastní.
Pozri, tam je moja sestra Ruženka. A na záhone medzi ľaliami je Hyacintka. A ako volajú teba? Narciska. Krásne meno. Nehneváš sa, že som po teba poslala sedmohláska? To je ten premieňavý vtáčik. Áno, chcela som ťa vidieť zblízka. Ty ma, Vary, poznáš? A všeličo o tebe viem. Aj tvoju záhradku pod skalným previsom poznám. Je veľmi skromná. Ale milá, a teba som si obľúbila preto, lebo máš rád ľudí, zvieratá i kvety. Chcela som ti ukázať našu neznámu záhradu skôr, ako odídeš do sveta. Lenže ja už nikde nepôjdem. Musíš. Viac krásy by som nenašiel nikde. Zostanem tu u vás. To nemôžeš, Jaromil. Prečo? Tu nemôže zostať nikto, kto nie je z nášho rodu. Pomáhal by som vám. A nič za to nebudem chcieť. Budem sa len dívať. Na živé kvety. Na drahokamy, čo sa trblietajú tamto v skale. To nie sú drahokamy. To iba horský potôčik padá zo skál. Moje sestry z neho dávajú piť stromom. Aj vaše pramene napájajú z neho. Prečo nesmiem ísť bližšie? Lebo tam vládne moja sestra. Musela by som ti pýtať dovolenie. Popros ju, Narciska. Vodienka, sestrička, mám tu hostia. Môžem ho na chvíľočku zaviesť na tvoj breh? Kto je to? Človek. Človek. Beda. Človek. Kde je? Ako sa dostal do našej ríše? Tá, čo je najďalej, to je Iskierka a s ňou jej malí bratia. Strážia hory a ukladajú do skál vzácne rudy a drahokamy. Kde je ten človek, Narciska? Ukáž mi ho. A kde sa tu vzal? Sama som ho priviedla. Si nerozvážna, Narciska. Nemala si to robiť. Vary, nepoznáš ľudí. Čo máte proti ním? Sú bezcitní. Kalia potoky, pustošia lesy a horám nedoprajú pokoja. Nevážia si čisté pramene. Mrzačia stromy, drancujú skaly. To všetko spôsobuje ľudská chamtivosť. Všetci ľudia nie sú rovnakí. Krivdíte tomuto chlapcovi, sestry. Rozprávala som vám o jednej záhradke pod skalou. Pamätáte sa? Patrí jemu. Poznám ho už dlho, ale nikdy neublížil ani sirvotke. Mala si to povedať hneď, Narciska. Len nech počuje, čo si myslíme o ľuďoch. Chcela si ho zaviesť k môjmu potoku? Áno, chcela som mu ukázať aspoň kúštik nášho sveta. Pramene, hlbočiny, splavy, piesočiny, kde zrejú moje opálové perly? A čo horí, sestrička? Čo moje ohne v skalných hlbinách? Jaskyne s ametistami a zlaté žily vo svahoch kremeňa a žuly. Nech teda ide s nami. Pozor, tu sú víry. Čoho sa bojíš? Že ti zatúľaná iskra vletí do pačesov ako sršeň? Nebojím sa. Ale mi je ľúto, že mám len jedny oči. Zdá sa mi, že počujem krásny, tichý spev. To spieva voda. Ako by bola živá. Čo to hučí? Plamene. Ako keď búši srdce. Všetko okolo nás je naozaj živé, Jaromil. Pramene, kvety i skaly. Či by inak mohli vracať ľuďom silu, rozdávať krásu a predlžovať život? Ľudia však na to zrazu zabudli. A predsa nie sú všetci rovnakí. Tých dobrých je čoraz menej. Mal by si ich varovať, keď sa k ním vrátiš.
Ale ja chcem zostať s vami. Už som ti povedala, že to nie je možné. Ľudia už nevedia žiť len pre svoju prácu, tak ako my. Čo skoro by sa ti cnelo za nimi. U nich máš svoje korene i svoje ľudské hniezdo. A vás už nikdy neuvidím. Vždy, keď si na nás spomenieš. Som veľmi rád. Narciska, nedáme mu niečo na pamiatku? Pravda, že sestričky, chcela som vás poprosiť, aby sme mu každá dali niečo na cestu. Čo ak niekedy bude potrebovať pomoc? Dobre. Nesmie však ľuďom nikdy prezradiť, že bol medzi nami. Počuješ, Jaromil? Áno, počujem, Narciska. Tak čo mu dáš ty, vodienka? Túto malú mušľu. A keby si niekedy potreboval pomoc, ponor do vody perlu, ktorá je v nej skrytá. Prídem ti na pomoc. Ja ti dávam na cestu tento malý kryštál. Vyzerá ako žeravý. Je v ňom ukrytá iskra živého ohňa. Keby si potreboval pomoc, stačí zakresať kryštálom o kameň. Ďakujem vám za všetko. My už musíme ísť. Poď, ešte ťa odprevadím na hranicu našej ríše. Nebudeme sa s tebou lúčiť. Ešte nás uvidíš. Ale ostaň navždy takým, aký si. Bude mi clivo za tou krásou. Je v tvojej moci, aby bol i tvoj svet taký ako náš. Tade to vedie tvoja cesta. Choď. A na pamiatku odo mňa si vezmi toto jadierko z jablčka. Keby si niekedy potreboval pomoc, vlož jadierko do zeme a ja prídem. Ďakujem, Narciska. Prajem ti veľa šťastia, Jaromil. A ty vieš, čo je to šťastie? Rozdávať ľuďom krásu, radosť, život. Kde sa podiela moja záhradka? Nemohla za jediný deň takto zarásť? Včera tu bol ešte záhon plný kvetov a dnes je všade samé bodľačie. Vari som nezablúdil. Veď som tu toľké roky pásol ovce. Radím na vás, mladý pána, tak sa mi vidí, že ste poblúdili. Aj mne sa tak vidí, kmotrík. Ale ak ste to vy, tak... Kmotrík vravíte? Vy ste predsa náš sused, čo má chalupu pod lesom, či nie? Ale na môj pravdu neviem, odkiaľ ma môžete poznať. Vy ma naozaj nepoznáte, kmotrík. Čo by som pravdu povedal, veru nie. Ja som Jaromil. Jaromil. Uhliarov syna, vaše krstňa. A čo to pravíte? Jaromil predsa odišiel do sveta. Najmenej 10 rokov je už tomu. A od tých čias nie po ňom ani chýru, ani slichu. 10 rokov? Veď som sa iba včera na tomto mieste s vami rozlúčil. Vraj včera. Ošedivel som za tie roky. A pozrite, ako stromy vyrástli. Tak preto som nenašiel ani stopu po mojej záhradke. Jediný deň tam znamená pre človeka 10 rokov. Keď sa tak na teba pozerá, mládenec, aj sa mi vidí, že sa podobáš na Jaromila. Ja som naozaj váš krstný syn. A vy môj krstný otec. No ale toto... A povedzte, kde nájdem otca? To už márne hľadáš. Matej, susedno, Uhliar, chcem povedať, tvoj otec... Hádam sa mu niečo... Kde je? To ti veru nepoviem. Lebo ani sám to neviem. Už nepáli uhlie v milieri? Dávno zavesil svoje čierne remeslo na klinec. Keď si pred tými 10 rokmi zmizol bez stopy, hľadal ťa celé mesiace. Nešťastný bol. Sužoval sa, že ťa vyhnal do sveta. Potom predal domec a odišiel. Vraj do kráľovského mesta službu hľadať. Odtedy sme o ňom nepočuli. A ty kadiaľ si vandroval? Ďaleko som bol, krstný môj.
Veľmi ďaleko. Musíš mi to všetko po poriadku, toto. Ak veď aj tak nemáš kde hlavu položiť. U nás v komore ti postelieme a ty nám po večeroch budeš rozprávať. Lenže ja tu nezostanem. A kdeže pôjdeš? Otca hľadať? Uhádli ste. Ale najprv si robotu nájdem. Vždy som si predstavoval, že raz budem kráľovským záhradníkom. Akože ťa volajú, mládenec? Jaromil, chcel by som sa u vás vyučiť za záhradníka, pán majster. Jaromil vravíš. Aha. A nehovor mi majster. Majster je tesár alebo murár. A najväčší majster je mincmajster, čo pánu kráľovi dukáty opatruje. Ja som iba starý záhradník, bez záhrady. Volajú ma záhradník Boreš. Ale dnes pripeká, čo? A nikde nenájdeš ani kúska tieňa. Tu vôkol bola kedysi zámocká záhrada, však? Veru bola. A aká? Jedle na 30 siach. Hrabia buky také, že ich pol tucta chlapov neopásalo. A keď ich rozospieval vietor, keď v nich zašumel jarný dážď. Dolu pri vode osiky plieskali svojim nepokojným lístím. A tamto na stráni v korunách zlatých javorov hniezdili drozdy a kričali sojky. A koľko kvetov tu bolo, i pstruhov. Škoda spomínať. A prečo ste to nechali takto spustnúť? To by si sa musel iných spýtať. Keď kráľ ovdovel, posadla ho chamtivosť po peniazoch. Na iné nemyslel, len ako by naplnil svoje pokladnice. Ľudia sa rozbehli kutať do hôr a do riek. Polia ľahli ľadom. No a čo zostalo zo záhrady? Vidíš. Ešte tak pred 10 rokmi, keď žila kráľovna, aj s kráľom bola rozumnejšia reč. Nebol taký dobrák ako ona, ale dal si od nej poradiť. Ale potom, no povedz, na čo mu je teraz toto rozprávkové bohatstvo, keď je jediná dcera? Čo? O tom sa u nás nesmie nahlas vravieť. No tak vravte pošepky. A ty si nič nepočul? Nie. Chorá je? Chorá. Nemá ako ryba. A ešte aj slepá. Celá je neduživá. A takto zohnutá ako starena. Tvár popolavu. A aké to bývalo utešené stvorenie. Aj kráľ sa jej radšej vyhýba, pred svetom ju schováva. Raz za čas ju vyvedie von, ale v blízkosti nesmie byť ani živá duša. Aké nešťastie ju postihlo. No prečo kráľ nehľadá niekoho, kto by jej pomohol? Hľadal, no márne. Privolal k nej húf doktorov, nasľuboval im hory doly a dal vyhlásiť, že polovicu kráľovstva dá tomu, kto princeznú vylieči. Prišli všelijakí felčiari, mastičkári, ránhojiči, ale nič. Kráľ musel mastičkárov vyhnať a o chudierke princeznej sa u nás nesmie ani muknúť. Ja som ti práve všetko vytáral. Ak sa to dozvie kráľ... Ja mu nič neprezradím. Ale on ťa práve zbadal. To je on? Najlepšie urobíš, keď preskočíš múr a vezmeš nohy na plecia. Veď som neurobil nič zlé, prečo by som utekal? Sem do záhrady nesmie totiž vojsť nikto cudzí. Hej, záhradník, nože poď sem. A je zle. Aj s týmto mládencom, kto je to? Mládenec, vaše veličenstvo, mládenec zablúdil, poplietol si cestu, keď šiel tadiaľto náhodou. Nepriviedla ma sem náhoda, ale úmysel. Ale, aký? Chcel som poprosiť o službu. A čo vieš?
Aké remeslo? Ponúkol sa mi za pomocníka. Záhradníka nepotrebujem. Tak koho? Doktora? Doktora nepotrebujem, som zdravý. Myslel som, že vaša dcéra. Jaromil. Kto ti čo prezradil? Vaše nešťastie, veličenstvo, už dávno nie je tajomstvom. Hovoríš, ako keby si poznal liek na jej chorobu. Možno poznám jej príčinu. Choď si po robote, záhradník. No choď. Chcem sa s týmto mládencom zhovárať o samote. Ako si želáte, veličenstvo, ako si želáte. No, tak... Vrev, kto si? Moje meno vám nič nepovie. Nie som slávny ani učený. Tak si podvodník. A ja ťa dám vyhnať korbáčom. To môžete urobiť aj zajtra, či pozajtra, pán kráľ. Ale dovtedy mi dovolte skúsiť šťastie. Čo na to potrebuješ? Od vás nič. Od princeznej žiadam len dôveru a trpezlivosť. A jeden deň. Za jediný deň si trúfaš dokázať to, čo sa za 7 rokov nepodarilo stovkám učencov. Nic si netrúfam, chcem len skúsiť šťastie. A ak dozajtra nesplním, čo som slúbil, rozhodnite o mne podľa vlastnej vôle. A keby sa ti zámer vydaril, akú odmenu budeš žiadať? Nech o nej rozhodne vaša dcéra. Čím dlhšie ťa počúvam, tým menej sa mi chce veriť, že si klamár. No, tak poď. Zavediem ťa k nej. Nie, veličenstvo. Dovete ju sem pred západom slnka. Do tejto pustej, smutnej záhrady. Na miesto, kde kedysi zúrčal potok. Dobre, ale nebude tu ani živá duša. Iba ja sa budem prizerať z diaľky. Nie. Nesmie tu zostať ani jediný svet. Rozostavím stráže okolo záhrady. Veličenstvo sa vari bojí, že unesiem chorú princeznu. No. Tak dobré. Nech je po tvojom. Neboj sa, princezná. Len pokojne lež. Ja ti chcem pomôcť. Nepláč. Nepláč. Nič nie je večné. Radosť ani bolesť. Prekryjem ti tvár závojom, nech ti sen sadne na viečka. A ja zatiaľ pohľadám pomoc. Kde si, jablčné jadierko? Položím ťa do vyhriatej zeme ako do kolísky a ty mi za to privolaj moju priateľku. Potrebuješ ma, Jaromil? Áno, Narciska. Pozri sa na túto bledú dievčinu. Stratila reč, zrak i mladú krásu. Zavolal som ťa, aby si jej pomohla. Veď je to princezná Boleslava. Ty ju poznáš? Dávno o nej viem a poviem ti aj to, prečo ochorela. Kráľ jej k tomu dopomohol. Stratila reč vtedy, keď kráľ v honbe za bohatstvom dopustil, aby spustol celý kraj. Keď kvôli drahokamom drancoval hory, stratila zrak. A keď na opustených ryžoviskách zlata vsiakla poškvrnená voda do hlbok, stratila princezná krásu. To chceš povedať, že jej nie je to pomoci? Nie, je tu pomoc. Ale najprv by som musela kráľovskej záhrade a celému kraju vrátiť bývalú podobu. Urob to, Narciska. Veľmi ťa prosím. Nech sa na holých stráňach opäť rozkošatia staré buky. Nech vietor rozvlní na rovinách mladé lúky. Nech medzi skalami rozkvitnú slzičky a na medziach zavonia materina dúška.
a znovu je vôkol krásne ako predtým. Ale ty, môj milý, ty musíš tu zostať navždy. Lebo tebe dávam na starosť znovu zrodený háj, záhradu, rozkvitnuté údolia a skalisté stráne s jašteričkami, srnkami, drozdami a beláskami. Staraj sa o všetko živé a dávaj pozor, aby nikto nikdy nepremenil tento kraj na púšť. Aj princeznú zverujem do tvojej ochrany. Jedno si však pamätaj. Pred ľuďmi nevyslov ani jediné slovíčko o nás a o našej ríši. Sľubujem ti to, Narciska. Kto si? Ty môžeš hovoriť, princezná. Trápil ma zlý sen, ale odrazu zmizla ťarcha, ktorá mi zamykala ústa. Komu vďačím za to, že som opäť prehovorila? Či na tom záleží? Spýtovala som sa, kto si, a neodpovedal si mi. Maj strpenie. Možno sa o chvíľu na vlastné oči presvedčíš. Myslíš, že by som niekedy mohla? Počkaj. Škrtnem kryštálom obalvan nad tvojou hlavou. Voláš ma, Jaromír? Potrebujem pomoc pre túto nevidiacu dievčinu Iskierka. Najprv by som musela napraviť skazu, pre ktorú kedysi vyhasli jej oči. Urob to, prosím ťa. Nech vrchy dostanú tú istú podobu, čo mali kedysi. Nech zmiznú pusté skaly a v nových žilách striebra nech opäť vstúpi do zemských hlbín živý oheň, teplo a pokoj. Vrchy sa už vypínajú hrdo ako kedysi, Iskierka. Ale ty, Jaromil, ty musíš tu zostať navždy, lebo budeš strážiť ich pokoj. A čo bude s princeznou? Len čo odídem, vráti sa jej zrak. Budeš prvý, na kom spočinú jej oči. Kto sa to myhol za balvanom? Ako keď z plameňa vyletí iskra a v zápätí zhasne. Možno to bola naozaj Iskierka. Ja vidím! Kto mi to vrátil zrak? Či na tom záleží, princezná? Keď som poprvý raz začula tvoj hlas, zatúžila som vidieť tvoju tvár. Čakala si, že bude pre tebou vyparádený princ a zatiaľ je to len obyčajný učeň. Si 100-krát krajší ako všetci princovia, ktorých som kedy videla. Nie je to zvláštne, že si mi otvoril oči práve tu? Toto bol kedysi môj najmilší kútik. Ibaže namiesto kalnej mláky tu bola hlbočina čistá ako zrkadlo. Keď som si rozčesávala vlasy, stačilo sa takto nakloniť? Ach, nie. Čo sa ti stalo? Tam na vode. To je moja podoba? Nepozeraj tam. Tá vráskavá tvár, popolavé vlasy, nevládne ruky. Na to sa mi vrátil zrak, aby som videla svoje nešťastie. Neplač, princezna, neplač. Vyprosím ti pomoc. Ale aj keby si zostala takáto, či záleží na tom? Nehľaď už do tej vody. Teraz sa nad ňu nakloním ja. Ach, aká krásna perla. Prečo si ju hodil do vody? Voláš ma, Jaromír? Potrebuješ pomoc? Prosím ťa, vodienka, vráť princeznej predošlú krásu.
Najskôr by som musela široko ďaleko napraviť to, čo jej ublížilo. Vodienka, prosím ťa o to. Nech ožijú mŕtve pramene. Nech sa do zbrázdených korít potokov vráti mladý prúd. Nech sú jazerá, rieky a tmavé hlbočiny opäť priezračné ako kryštáľ. Už zasa zurčí voda po kameňoch. Ale ty, Jaromila, budeš musieť byť strážcom jej čistoty. Nedopusť, aby ju znovu niekto poškvrnil. Aby otrávil zdroj života a krásy. A teraz ovláš princezninu tvár. To nie je možné. Namiesto kaluže je tu moja stará čistá hlbočina. Poď, naklon sa nad ním. Ty si čarodejník. Ako inak by sa ti bolo podarilo vrátiť mi sviežosť jedinou kvapôčkou vody? Jaromil, najradšej by som ťa... Mne sa chce spievať a ty si odrazu taký smutný. Prečo? Pretože sa zakrátko rozlúčime. Nesmieš odísť. Musím, princezna. Vrátil si mi zdravie. Preto chcem, aby si bol taký šťastný ako ja. Povedz, čo žiadaš a ja ti dávam slovo, že môj otec vyplní každé tvoje želanie. Tak, mládenec, ty si naozaj nad všetkých učencov. Veď neviem, na čo sa skôr pozerať, či na svoju uzdravenú dcéru, alebo na záhradu, ktorú si vyčaril z tej pustatiny. Povedz sám, čo chceš, a ja ti splním každé tvoje želanie. Dovoľ mi, aby som prehovorila za neho, otecko. Vrátil mi reč. Jemu vďačím za to, že opäť môžem povedať, otecko môj milý, že sa ti zasa môžem dívať do očí. Ale nevieš, že za moje uzdravenie musel vziať na seba ťažkú úlohu. Chrániť pred skazou a pustošením všetko, čo jeho pričinením zázračne ožilo. Sľúbil, že ochráni náš domov a celú krajinu. A ja mu chcem pritom pomáhať. Nerozumiem ti. Svoju úlohu môže splniť len ako môj ženích. Veď je to syn uhliara. A čo na tom? Netušil som, že bude chcieť tak veľa. Nežiada to len on, ale i ja. Vrátil ti uzdravenú dcéru. A ty jej musíš dať dobe na šťastie. No, nechaj ma chvíľu rozmýšľať. Alebo poď so mnou. Poď. Počkaj tu na mňa, Jaromil. Jaromil, a čože sa to stalo s našou záhradou? A princezná vraj vidí. Nevídané veci sa dejú, ani veriť tomu nemôžem. Ale hrom do teba, no prečo ťa ja vlastne hľadám? Aha, a voľach to z koniarne ťa zháňa, kedy si vraj bol uhliarom. A keď počul tvoje meno, spýtoval sa, ako vyzerá, že ťa musí vidieť. Prilepil sa ti na mňa ako pijavica a čaká ťa tamto pri Jazmíne. Hej, koniar, nože poď, tu je ten môj pomocník. Poď. Nože poď bližšie, chlapče. Mám mu slabšie oči. Záhradník mi o tebe rozprával. A mne sa zdalo, ako by hovoril o mojom vlastnom synovi, ktorý sa kedysi stratil vo svete. Nestratil, otec. Čo to vravíš? No, že sme sa šťastne našli. Tak predsa je to pravda. Syn môj drahý, nehneváš sa na mňa. Nie za čo, otec. Poslali ste ma, aby som hľadal šťastie a ja som ho našiel. A čo budeš teraz robiť, Jaromil, syn môj? Mohol by si so mnou v stajni. Ešte, že čo? Tvoj syn bude mojim pomocníkom. Bude z neho záhradník, akého treba pohľadať. Jaromil, kde si? A to je princezná. Jaromil, rýchlo. Varile nevolá teba. Jaromil. Pozerajú sa na nás. Nech sa pozerajú. Zásnubný bosk nie je žiadna tajnosť. Ak dobre vidím,
Tak aj ženích. Pozývame vás na svadobnú hostinu. Lenže kto mi teraz bude pomáhať pestovať kvety? My všetci záhradní. Neviem. Ja vás o tom presvedčím. Môjmu synovi môžeš veriť, kamarát. No, tak dobre, Jaromil, dobre. Vlastne veličenstvo. Vosker, noční archív.